Jazero Počúvalo sa nachádza v chránenej krajinnej oblasti Štiavnické vrchy. Je súčasťou celosvetového kultúrneho dedičstva Banská Štiavnica, zapísaná do zoznamu v roku 1993. Maximálna hladina nádrže je 683 metrov nad morom. Táto nádrž je umelo vytvorená a bola vybudovaná pre potreby banských a úpravných zariadení. Počúvadielské jazero. Výstavba tohto jazera začala v roku 1775, a to 24. apríla. Na začiatku sa táto stavba hneď stretla s nejakými problémami, a to napríklad to, že následkom prívalových dažďov a snehu odvalila sa asi 4-metrová časť hrádze. Neskôr takisto v hrádzi vznikli trhliny a začala takisto presakovať voda tiež následkom častých dažďov. Je veľmi zaujímavé, že v roku 1775 na stavbe pracovalo viac žien ako mužov, a to 400 žien a 300 mužov. Na jazere Počúvadlo sa dá plávať a člnkovať, v zimnom období sa dá na okolitých kopcoch aj lyžovať. Jazero Počúvadlo je obľúbeným východiskom na najvyšší vrch Sitno. V okolitých oblastiach sa nachádza Banské múzeum v prírode a Banská Štiavnica.